Autobus MHD práve ke auto Flintstonovcov a lietadlo preleteli s jazdovkou v Kavečanoch. Tak vyzeral štvrtý ročník snehovej rally. Malí, ale aj veľkí sa spúšťali na čomkoľvek. Sane, boby, sáčky, nafukovačky, kolesá či lavor. Víkendovú pohodu si nenechali narušiť spachtoši, ktorí si doniesli so sebou rovno posteľ. Leniví sme, nedeľa je. A jak sa voláme tým? Nemáme tímovo. Posteľové máme, družstvo. Máme. Posteľové dobrodružstvo. Jedným z najťažších vozidiel bola 60-kilová vaňa, ktorú si chlapci dvakrát poctivo vytlačili na kopec. V kostýmoch divokých zvierat boli neprehliadnutelní. Hlavným aktorom bol Koške, ktorý to vymyslel. Vaňu zriešil Sasi, Kuba sme zohnali cestou a ja som bol tak pri tom. Minuloročné víťazstvo si prišli obhájiť konštruktéri lietadla Snowplan. Sme reprezentovali sme s loďkou. Piráti sme boli. Svoju jazdu predviedol aj autobus MHD číslo 19. Skonštruovaný bol na poslednú chvíľu na parkovisku. Očakávania boli skromné. Že keď sa na prvé jazde nerozsypeme, tak budeme radi. Konštruktéri vozidiel sa každý rok snažia o originalitu. Po minulé roky sme mali aj stacionárne bicykle, mali sme tu lode, čiernu perlu, mali sme tu hubu nepomazanú, veľké zuby, ktoré leteli po svahu. Myšlienka snežných pretekov vznikla pred 4 rokmi ako spontánny nápad. Tohtoročnej rally sa zúčastnilo vyše 200 ľudí. Česká snehová rally vznikla preto, pretože sme chceli zažiť nejakú srandu a povedali sme si, poďme sa spustiť na čomkoľvek. Navrhli sme to pár známym a ozaj prišli na kadečom už pred 4 rokmi a vedeli sme, že to bude veľmi úspešne pokračovať ďalej a ďalej a ľudia sa tešia a nás to baví. Minuloročné víťazstvo sa podarilo obhájiť konštruktérom lietadla Snowplan. Monika Kacejová, Televízia Košice dnes.